Zahrať Sisu Sklovskú. Ja som už niekoľkokrát takto účinkovala práve v čo Andy teda vymýšľa a čo mu ide perfektne. To musím uznať, že je to okrem toho, že je skvelý režisér, herec, tak ešte aj človek. To je veľmi dôležité, máme sa radi. Takže som sa potešila, keď mi zavolali z produkcie, že mám ísť do opäť nového sitcomu slovenského. Tak som si s Božidarou Turzonovou, ktorú tiež nesmierne si vážim a obdivujem ako pani herečku a hlavne tiež ako človeka veľkého, tak sme si zahrali takú malú epizódku. Tak samozrejme, že je to úplne iná televízia. Tam treba hrať oveľa menej ako na javisku. Ja som divadelník, takže je to trošku iné. Ale tak však životné skúsenosti. No to je úplne že neuveriteľné. Škoda, že tie čižmy sú malé, lebo hneď by boli moje. Tým, že máme krásny jar, svieti slniečko a ja milujem žltú farbu, tak produkcia mi tiež volala, že aby som si obliekla, čo chcem. Tak som si obliekla žltý sveter, žlté lodičky, nohavice, kde sú žlté citróny. No a čo mám? Žlté čižmy. Je to čistá náhoda. Tam som umývala okna, ja som bola upratovačka, to bolo tiež zaujímavé, zase niečo iné. Ale tiež som v podstate mala hrať seba.